Dnes vám ukážem nehnuteľnosť, ktorá ponúka viac než priestor. Miesto na bývanie, podnikanie, alebo môžete spojiť oboje. Na hornom podlaží sa nachádza priestranná štvorizbová bytová jednotka s výmerou viac ako 159 m2. Veľká denná časť prepojená s kuchyňou, 3 samostatné izby a 2 lóžie. Horné podlažie prešlo zmenou. Nové podlahy, upravené steny aj zábradlie mu dali nový charakter. Celý areál má výmeru 3263 m2 a veľké spevnené plochy s parkovaním. Miesto pre klientov, zamestnancov alebo ďalší rozvoj. Prízemie ponúka úplne inú dimenziu využitia. Predstavte si kancelárie, showroom, ambulanciu, služby alebo klientskú zónu. Bývanie hore a priestor dole a možnosti využitia pozemku. Čo by ste na ňom vytvorili vy?